Ako by si mohla? Nie, neverím tomu papieru. To nie je papier, ale dohoda o prímerí. A podpísal ju sám Gazi Husein Paša. Áno, a nechal tu krvilačného bega Mustafu ako veliteľa novozámockej posádky. A tomu ja neverím, ani keby sa mi podpísal vlastnou krvou na vlastnú kožu. Nové zámky... Nové zámky podľa dohovoru patria Turkom. Ale z nových zámkov do Nitry nie je až taká ďaleká cesta, aby sme ich tu nemohli každú chvíľu čakať. Nitru treba bezpodmienečne opevniť. Veliteľ Španko! Prepáčte, pán generál de Souché, moje meno je Špankau. Ja viem, Španko. Ja to veľmi dobre viem. Nitru chráni 800 cisárskych vojakov, 400 uhorských jazdcov a 200 ich pešiakov. Áno, ale dolné hradby. Dolné hradby sú slabé, treba ich spevniť. A z čoho? Z čoho ich chcete spevniť? Nie peňazí, ani materiálu, nie ničoho. Dajte zbúrať dolné mesto a materiálu bude toľko, koľko budeme potrebovať. Vy ste sa naozaj zbláznili, veliteľ Španko. A kde ubytujem všetkých vojakov, a? Nitra je povinná postarať sa o nich. Nitra má aj horné mesto. Výbor. A v ňom 50 domov plnýšanov a vážených mešťanov. Vy ste sa zbláznili. Ja som sa zbláznil. Poďte, prosím. Blížime sa k soche Atlasa. Poznajú ho všetci Nitrančania a vy určite viete, ako ho volajú. Poďte. Je to jedna z historických zvláštností Nitry. Socha vraj na svojich pleciach drží celý dom. Údajne je základným statickým bodom stavby. Vytvoril Vavrinec Dunajský a dal jej podobu Kováča, ktorý žil v Nitre a zachránil ju pred nájazdom Turku. Ďakujem, môžete ísť. Aj radšej poďme. Vítaj doma, Adam. Juro! Nemyslel som, že budeš prvý, koho v Nitre stretnem. A čo? Nie si rád? Práve naopak. Stretnúť po takej strastiplnej ceste ako prvého, najlepšieho kamaráta. Ešte čo? Stále. Nerozumiem. Študuješ, bude z teba vzdelanec. A z teba sa stal majster Kováč. Dopočul si sa. Chýro tvojich mečov ide celým po Nitrím. Možno aj tvojom zásluhom sa podpísalo prímerie s Turkom. Aj tak to prepieš. Ale na vašej zdravu! Nie som Náková. No Ibaj. Vole, ako si scintľavel. Mal by si mi pomáhať vo výhni, ako sme kedysi môjmu otcovi. Rád. Aspoň by som sa vrátil na chvíľu do detstva. Na dlho si prišiel? Na veľkonočné vakácie. Lepšie, ako by som ťa nestretol vôbec. Poď, oslavíme to jedným džbánom dobrého piva. Mal by som najprv pozdraviť otca a potom... A potom ťa už vážený pán rektor z domu nepustí. Ani by som sa mu nečudoval. Kedy ťa videl naposledy? Dávno. Bol za mnou pred rokom a odvtedy sme sa nevideli. Čo to robíš? Nevidíš? No dobre, ale prečo? Zabudol si, kto tu býva?
stará štrbkuľa. Múdra žena. Bylinkárka. Hovorí sa, že... Her tú kravu! Zlutujte sa! Zlutujte sa! Na toto vám ja mečekujem! Čo tu robíte? Čo sa to tu robí? Daj mi pokoj! Pusť ma! Mámo! Pusti ju! Tatko, sú mŕtvi a krávka je naša! Už viac nebude piť. V mladosti si ho vzala ty mne. Starobe ja ťa. Kúpil sa ti k smrti a dlhy neplatil. Z čoho budeme žiť? Tvoj neboštík, tvoj dlh. Toto. No. Prepil. A vy ste s ním nechastali? To je komu dlžný. Vy ste dlžný o žene. Jeho deťom. Salón. Pozor! Vy! Avon! Dopad! Na ďalšiu! Avon! Tu bol von! Zmizni ledačina! Ale som im dal, čo? No počkaj! Nemal si sa starieť, kováč Juraj. A ty čo zízaš? Odveď ju nazad. A čo tu po mne zjapeš? Kto si, že tu po mne reveš, čo? Žovia. Toto je vďaka. Čia si? Svoja. Mikušová. Vdova po Michalovi. Kto to je? Kováč Juraj, majster z Horného mesta. Gúľaj! Uhni s tým. No gúľaj! Adam, hýbaj, ideme im pomôcť. Počkaj, hýbaj! Vari sa v biskupskom paláci chystá oslava. Vyzerá to, že si tu nebol nie jeden, ale 100 rokov. Čo nevieš, že z každej novej várky musí pivovarník odovzdať 29 súdkov biskupovi. Áno, je to tak. Inak ma poprenajme. Je to pravda. Ukážte, chlapci. Teraz chvíľu ja. Poďme, poďme. No čo je? Počkám ťa dnu. Objednej riadny čbán piva. Odpár, od nás si už dostal. Len sa teba, tuto aj tam. A potom dievčička lásku ti dám. Aha, lásku ti dám. Zaplať! Bravo! Dosť my platíme! Aj za nás, aj za henty! Za koho vy platíte? Za seba a za svoju ochranu. Pekne podľa zákona. Akú ochranu? Poď, tu bude horúco. Nikam nejdem, vonku je zima. Tak hýbaj do kutáču. Hej, nie tak zhurta. Nevideli sme sa my už niekde? Adam! Strýko! Adam! Strýko! Adam Sorát, rektorov syn. Veru ten! Kedy si prišiel? Dnes. Adam, aké sú cesty? Nedobré. Všade sú sami Turci. Plienia, vraždia, rabujú. Nežežíš víne a platíme, ty darmo žúrašov.
To ti je darmo zrač. Turci sa odvážia len do hraničných dedín. A tam nežijú naši ľudia. Tam nezabíjajú kresťanov. Tak ich prichyľte tu, v meste. A my ich ochránime. A kde by sa toľky popratali, ha? Do horného mesta isto nie. Veru nie, lebo vás zákon zavezuje. Páni, páni mešťania, pri pive sa ešte nikdy nič nevyriešilo. Pravdu máš, študent. Inde sa tvoria zákony. Aj tento spor je už dávno vyriešený. Všetci budeme v hornom meste. U nás v hornom meste? A tu už prečo? Lebo dolné dá náš veliteľ Španka uzbúrať. Na stavbu opevnenia. Na opevňovanie? A vy ste tu načo? Takto. Len pokojne. Zákony, na ktoré vždy doplácame my. Tvoria síce páni. Ale rozhodne väčší ako veliteľ Špankal. Dolné mesto si nedáme! Nedáme! Dobré ráno, otec. Dobré ráno, synak. Nebude príští roky? Nebude. Kedy si sa v noci vrátil? No? Radšej trochu poťahajte mechy. Kde si bol? Bol som si dať jedno pivo. Jedno pivo. To tak dlho trvalo! Dobre mi padne spláchnuť po robote hrdlo. Adam Sorad prišiel na vakácie. Trochu sme sa zdržali. No. Radšej ťahajte tie mechy, otec. Celé hospodárstvo leží na mne. A ty sa po krčmách vláčiš. No. Oženiť by si sa mal. A nie po krčmách sa vláčiť. Ožením sa, otec. Ožením. No, ožením. Kedy? Keď nájdeš tú pravú? Keď nájdem tú pravú. No, ako ju nájdeš, keď nehľadáš? No? Ako si mi čas nevychodí, otec. Dobré ráno, Vospolok. Vítaj, chlapče. Á, strýko. Neblázni. Zmužnel si. Ukáž sa. Je z teba riadny chlap. A vy, strýko, ako sa držíte? No, vidíš. Remeslo som odovzdal synovi. No, a teraz namiesto oddychu. Zastupujem vlastnú nevestu. No, lebo ju nemám. Idem teda tie kravy podojiť. Jozef, včera večer tu bol zbrojmajster od Špankala. Zajtra chcú mať tie meče hotové. Všetky. No, počuješ? Všetky. Tak sa do toho pustíme. Poťahaj mechy. Kde si bol tak dlho? Už ma zasa ženil. Nečuduj sa mu, stárne. Rád by ťa videl na poriadku. Aj môj stárne. Už nevládze obehávať domy a presvedčať ľudí, aby posielali deti do školy. Tak som to dnes ráno robil miesto neho. Málo kto má dnes na školné. Všade, kde som bol, mi povedali, že keby mali Zlatku, inak by ju vedeli využiť ako ňou školné platiť. Je krásny. A je dobrý kamarát.
Ani Matúš Mikušovie už nechodí do školy. Otec vraví, že jeho škoda vraj je veľmi bystrý. Aký Matúš? No predsa brat tej Žovky. Akej Žovky? Akej, no predsa tej, čo si včera oči išiel na ne nechať. Zadúcham ti. Čo tam máš? Nedoja. Ani jedna nepustí ani kvapku mlieka. Nedoja. A to už ako? Možno nevládzete. To trepeš. Celý život som sa kováčským kladivom oháňal a ty mi chceš nahovoriť, že nevládzem kravské cecky ťať? Vládzem, ja vládzem. Na rozdiel od teba ešte aj viem. Kde nič nie je, ani čert neberie. Pán Boh s nami a zlé preč. Čert. Čo, ak im niekto pobosoroval? Ale strýko, Adam, len nebudete veriť tomu, čo ste... Verím, neverím. Adam, ty sa vyznáš vo svojich knihách a ja zas viem svoje. Čo viete, otec? Zima bola dlhá. Čerstvá paša im chýba. Čerstvá paša. Čo to trepeš, sopliak? Potom prechladli. Prechladli. Počul si, Adam? Vraj prechladli. Hádam sa, len nebudete hádať. Také sprostosti. No tak, strýko. Nie, nebudeme. Juro. Na pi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 p
Zofia, kde si toľko? Už ide mamka. Už sme tu. Odvedím, Zofka. Na čo ste vyšli? Veď aj tie sliepky by som bola nachovala. Cerenka moja, čo by som si ja bez teba počala? Len sa už netrápte na tým, čo nie. Dosť máme iných starostí. No, choďte si oddychnúť. Tak, poďme, ono. Poďme. No, poď. Hej, ty. Hej, ty. To ako ja? A kto? Je tu ešte niekto okrem teba? Hej, táto krava. Na ňu voláme hej, ty. Ja mám menom. Ja viem. Čovka. Ja... Prišiel som. No to vidím. A na čo si prišiel? No... Chcel som ti dať Zlatku. Zlatku? A prečo? No... Lebo si pekná. A dobrá. A páčiš sa mi. Vieš, chcel som ti ju... A chceš si ma za tú Zlatku kúpiť? Čo si ty, nafúkanec z horného mesta, o mne myslíš? Čo? Nie. To nie. Chcel som ti ju... Aby tvoj brat... Aby Matúš mohol chodiť do školy. A kde o Matúša? Prečo si ju nedali jemu alebo našej mamke? Choď a ponúkni jej ju. Nie. Neverím, že ju príjme. Dlžbu máme vyše práva. Nechcel som požičať. Chcel som... Ju použiť ako zámienku, aby si mohol za mnou po večeroch doliezať, však.
Páčiš sa mi. A ty mne nie. Pozri sa na seba. Si celý čierny, špinavý. Smrdíš dymom ako čert. Ani tvár ti poriadne nerozoznať. No. Myslíš, že keď som chudobná, môžeš ma takto urážať? Za ktorou hornomeskou dievkou by si sa takto odvážil? Prepáč. Nechcel som ťa uraziť. A ja nechápem. Nerozumiem. Sám sebe nerozumiem. Ako som vás mohol urobiť veliteľom posádky. Ja som... Neschopný muž! Veliteľ. Nedokážete udržať poriadok ani v tejto miestnosti! Nie je to ešte medzi vojakmi. Medzi vojakmi v posádke panuje disciplína. To je váš názor. Ale spýtajte sa na Nerichtára a jeho prísažných. Chystá sa písať sťažnosť. Sťažnosť na cisársky dvor. A viete, koho meno v nej bude figurovať? Švako! Moje! Bude v nej stáť, že vojaci generála de Suše rabujú, znásilňujú a okrádajú obyvateľov Nitry, ktorých majú chrániť! Richtár sa nemá čo sťažovať. Ani mesto nedodržiava dohovor. Potravín je málo, tak si ich ľudia ukrývajú. Chlapi sú hladní. Keď nedostanú, vezmú si. No. Otvor. Čo tu chceš? Tumbefeil, prišiel som na rozklad. Ja som ho dal zavolať. Aby porozprával, ako si Nitrančania plnia svoje záväzky voči nám. Tak hovor. No povedz svojmu generálovi, kde je jeho meč a meče pre jeho družinu, ktorá ho má sprevádzať na vysviacku novej pevnosti. No, kde sú tie meče? Kde je môj nový meč? Som befel! Ticho! Neboli ešte hotové! Ticho! Ako pôjdem na tú vysviacku, čo? Tá pevnosť poniesie meno samotného cisára Leopolda. Zíde sa tam elita cisárskeho dvora. Sám biskup Selepčeni ju vysvetí. Áno, a ja. A moja družina tam pôjdeme. Ako tam pôjdeme? Čo? Ako tam pôjdeme? V starej zbroji! Poláč Juraj nestihol. Kratinál kapu, počuješ? Počuješ? Počúvam, otec. Počúvam. Preboha, synak. Čo sa ti stalo? Čo je? Čo by sa mi malo stať? Čo to robíš? Umývam sa. A to len tak? Uprostred týždňa si kožu derieš? Len tak. Len tak, ale prečo? Povedz mi prečo. Čo? Ty sa kúpeš? No vidíš to. Prečo? Prečo? Čo? A ja sa pýtam, že prečo? Ty počúvaj ma, nerehoca, a vydrhni mi chrbát. Vidíš, aj taký školovaný človek ako ja, dám sa ti rehoce. No poď. Vari aj tebe niekto obosroval. Ako tým kravkám. Bože môj, Bože môj. Všetko je uhranté. Všetko. Čo som sa ja... Čo? Poposorovala ti? Ale, čuž. Poposorovala. A podaj mi košel. On sa šplachce vo vode. Bože, čo som sa to len... Vidíš, Adam, načisto spochabel. Toľko roboty a on sa šplachce vo vode. Sviatočná košela. Juro, čo to robíš? Čo by som robil? Sviatočná košela, na čo ti je? Je večer. No, to viem. Idem na pivo. Na pivo. A meče čo? Dva meče ti ešte chýbajú. A zbrojmaster ráno príde, tak povedal... Dozajtra budú. Kto vie, čo bude dozajtra? Počul si, Adam, vraj, dozajtra budú. To som ja naozaj zvedavý, čo bude zajtra. Drž. Možno, že ani mňa nebude. Čo to robíš? Drž. Vidíš, čo robí. Ulízaný bude ako tela. No, krásne. Môžete oheň rozložiť, otec. Ja môžem. Akurát ja ti budem na noc oheň rozkladať. Mám ja iné starosti. A čo také? Idem doma, štare.
pravky pred bosorkou postrážiť. Ale strýko, vy ste tie bosorky ešte stále nepustili z hlavy. Nebáli. Chodte si radšej ľahnúť. Ja si pôjdem ľahnúť, prosím ťa, ja a moje kravky, čo? No vidíš. Oni si idú na pivo. A s týmto tu čo? A s týmto tu čo? Musíš ho pochopiť, má svoj veselý chlapec. Dobrý večer, vieš, ale najhoršie na pivo. To, čo si zobral do hlavy. On si mi pálevu spláchne. Juro, kde si, čo robíš? Vydrž. Poď. Ako si ma prešla chuť na pivo? A na čo máš teraz chuť? Ha? Čo? Lebo ja mám. Ha? Na pivo. Tu máš, veľa šťastia. Zovka. Zovka. Zovka, vidí, už vidí. Kto je tam? Zovka. To si ty? Ty si prišiel... Prišiel som, aby som ti povedal, že som ťa nechcel uraziť. Nikdy a ničím. Prišiel som, aby som ti povedal, že ťa mám rád. Ako ti to mám dokázať? Veď som sa aj umil kvôli tebe. Bože, páči sa mi. Ako sa vlastne voláš? Juraj. Jurko. Ale všetci ma volajú. Jurko, ja ťa... Budem volať Jurko. Čo mám urobiť, aby som ťa mohol volať žena moja? To sa pýtaš ty mňa? Ja sa mám verejne vyznať zo svojej lásky pred našimi rodičmi? Ja to urobím. Čakaj ma zajtra večer. Zaklopem na tieto dvere. Pre tvojou mamkou, aj bratom, ti prsteň navlečiem. Sám ho ukujem. Budem ťa čakať. Dobre, že si tu. Čo sa deje, otec? Dobre, že si tu.
Prečo nespíte? Je tam! Je tam. Kto? Kto? Prečo pozorka? Ale otec! Už zasa. Videl som ju! Na vlastné oči! Je to Štrbkuľa! Štrbkuľa! Otec! Počkaj na mňa, Juro! Juro! Počkaj. Tak čo? Videl si? Nie, nevidel. Pretože okrem tých kráv tu nie je nikoho. Juro, odkedy my máme tri kravy, ha? Pri sám Bohu sú tri. Tá tretia. To bude ona! Trpkuľa! Ale otec! Tri! Počkajte. Postrážte ich. No, len pokojne, moje, pokojne. Mňa sa nemusíte báť. Ja som už starý. Pokoj. Tak? Čo myslíte, otec? Čo? No? Ktorá nie je naša? Keď ja ti neviem, synak. Neviete? Nie. Vieš, ako sa hovorí. Po tme každá krava čierna. Keď neviete, podkujeme ich všetky. Ako podkujeme? Držte, otec. A videl si ty už niekedy podkutú kravu, synak? A videli ste už niekedy podkutú ženskú po svete behať? Čože? Poľahky ju zajtra usvedčíme. Dobre. Ak pravda, nemáme kravy tri. Juro! Už sú tam len dve. Dve naše chudery. Podkuté. Hýbaj im to dať dole. Ja sa poobzerám po meste, či náhodou tú bosorku niekde neuvidím. Pôjdem. Hneď. Len čo to dokončím. Á, čo to tam robíš? S čím sa to vlastne šípleš? Nič, otec. Nič. Nič? Veď je to prsteň. Vydarený. Naozaj vydarený prsteň. Varí si generál aj prsteň objednal? Nie, generál nie. Sám som ho urobil. A pre koho si ho teda? Pre dievčinu, s ktorou som sa rozhodol oženiť. Dnes večer si ju pôjdem vypýtať. Dúfam, že pôjdete so mnou, otec. Tak som sa predsa len dožil. Sadaj, musíme to zapiť. No a čia je? Mikušová. Žofka. Teda Žofia. Žofia? Na Žofiu. Počkaj, Mikušová, ale Mikušovci, také meno v hornom meste. Nie je z horného mesta, otec. Nie? Nie. A skade je? Z dolného. Je to dcéra nebohého Vartáša. Vartáša Mikuša. Áno, tá. To, ožrana. To prebil nie len majetok, ale aj svoju čest. Nikdy. Pri všetkej úcte, otec. Váš hnev na mojom rozhodnutí nič nezmení. Takú mi chceš priviesť do domu? To nedovolím. Počuješ? Nikdy to nedovolím. Nikdy. Juro. Nikdy vám nepožehnám. Ale otec. Nikdy.
otec. Nepožej nám. Nikdy. Čo zišlo na um, Žofa? Však u nás je stále poriadok. No, dnes musí byť ešte väčší. A to už prečo? Ale nevypituj sa toľko a rob. Naozaj veríš, že príde, dcerenka? Hej, verím. Už ste sa upokojili, otec? Upokojím sa, až keď uvidím generálov meč. Berte, je dobrý. A ostatné? No? Nedá. Dva chýbajú. Do zajtra budú. Dostal si odkaz, že po ne prídeme dnes ráno. Veď nehorí. Ani vy sa neponáhľate s platením. Vždy čakám na plácu. Tento raz sa dočkáš, Kováč. Dostaneš, čo si zaslúžiš. Ešte, že sa nedá rozobrať pec, na ktorej spávam. Prestaň, ty! Matúš! Anna, tu máš. Prečo si nebol v škole, pán rektor? Sa na teba pýtali. Nemáme. Zlatku. Nič z toho nerob. Aspoň sa nemusí v škole mordovať. Keby som mal detka krčmára ako ty. Platí. Ale aj mláti. Matúš, tak čo je s tebou? Hýbaj s nami. Poď, ideme pod hradby. Má robotu. Nemôže sa túlať ako vy. My sa netúlame. Ideme zo školy. Poďte, chlapci. Poď. Neboj. Aj ty budeš. Ale nevymýšľajte, len poďte. No tak, poďme. Kto tam bude prvý? Rýko. Pozdrav, pánu. Žofka? Žofia! Už mamka, už idem. Oh, zlosinaký si. Joj, ako mu to len zišlo na kravy podkúvať. Joj, joj, tu ho pribil. Lotora? Aká som stará, tak takéto vole, čo som ešte nezažila. Počkaj, počkaj, ja ti ukážem. Ja ti... Kože to sem čerti nesú. Jaj, takto, joj. Doma ste? Dobré ráno. A počo ste prišli? Ste chorá? Vidíte, druhým pomáham a sebe nevládzem. Aha.
Necháš to? A možno by sme si mohli pomôcť navzájom. No, vy mne môžete tak akurát. Ja môžem. Mlčať. O tomto tu a... A čo by ste už o obyčajnej podkove? A nie o tejto. O tej, čo máš na nohe. Vyvlečiem ťa von a všetkým ľuďom poviem... Čo odo mňa chcete? Čo? Čo? Počúvaj. Môj syn sa zaľúbil. Chce sa ženiť. No a čo? Veď to nie je choroba. Ja to nechcem. Ja to nedovolím. Nechoval som syna pre takú žobráčku. A kto je to? Kto? Tvoja suseda Žofa. Mikušová. Mikušová dcéra. Toho žrana, toho niktoša. Mŕtvým daj pokoj. Povedz, čo so živými. Povedz teda, čo odo mňa chceš. Ja chcem, aby ju prestal ľúbiť. Počúvaj, ja nechcem, aby sa oženil. Žiadny odvar sa nepije taký horúci, aký sa uvarí. Možno, že sa sám rozmyslí. Nie, nerozmyslí. Nepoznáš mojho syna Jura. Už aj prsten jej ukol. A dnes večer ju chce ísť vypýtať. Ale čo? To sa nesmie stať. Počúvaj, Štankuľa. Čo? Zariať, aby zmizla z jeho srdca. Aby zmizla z jeho života. Neboj sa, zmizne. Dnes večer, keď ju pôjde pýtať, tak ju doma nenájde. Ale čo? Ale aby mu zmizla aj zo srdca, na to potrebujem ten prsteň. Ten prsteň? Prines mi ho. Ten, čo jej ukul? Ten. Ten prsteň, potrebuješ ho, to prinesiem. Ten prsteň ti no tak beš. Prinesiem. Počkaj, ale... Ha, kde mám záruku, že ma neuklameš? Priveľa toho na seba vieme. Ale aby si si nemyslel... Zaklínam sa ti... Že pokým tvoj syn neprestane ľúbiť Žofu Mikušovu... Žofu Mikušovu... Podkovami z nohy nezíde. Podkovami... Ale moja vina na tvoju hlavu. Príjmaš? Tvoja vina... A nikomu ani slovo. Príjmam. Táto kliatba je v tvojich rukách. A prestane ju ľúbiť. Áno. Táto kliatba je v mojich... Tak. V mojich rukách. Počkaj, tomu nerozumiem. Tak je to lepšie. Stane sa, ako chceš ty. A teraz už bež už preč. Bež preč, mám veľa roboty. Táto kliatba je v mojich rukách. Dobre. Ale aj tak tomu nerozumiem. Tak vidíš, Mikuška. Nakoniec aj ty zostaneš sama. Čo sa stalo? Neukul na čas meče. Ale ohrozil bezpečnosť mesta. Môžu aj mešťanov. Ktorá dievka pôjde za takého, čo bol na pranieri? Pozri, kde skončil. A čo? Teraz si hrdí. Pozri. No čo? Teraz pustíš. Dobrá. Ani ty si nekúdil. Ale... Má tomu to urobil. Poď, moja, poď. Vrdaná Artura. A to aj vojsko máme. Však bráňa naše mesto. Preboha. Richtár ho odsúdi. Myslela som si, že je to statočný človek. Akým právom ste vyviazali slobodného, bezúhonného? Bezúhonného?
Richtár bol inej mienky. Richtár? Vary, si nemyslíte, že by som si dovolil dať na pranier slobodného mešťana? Richtár ho riadne odsúdil. A za čo? Nedodal na čas meče. Ohrozil bezpečnosť mesta. Ale veď nič nám nehrozí, je prímerie. Bola to len zámienka, tie meče. Meče? Meče sú potrebné vždy. No počkaj, jediný kúsok mesa, ty šváč ho rovno do hrnca. Ale prosím ťa. Anka ti vysvetlí, kedy sa je meso. Budeš už ticho. Daj sem to meso. No nedám. Nedám, no počuť. A tu máš. Trpec jeden. No čo, čakáme dnes varí kráľa? No posun, čakáme, čakáme, čakáme. Au, jau. No mamko, pozrite. Čo robí? Mamko, mami, čo je vám? Mamička, mam, čo sa stalo? Mamko! Čo je? Hovorte. Ah! Maminečka, ma tu už nestoj, no rýchlo choď po vodu. Maminečka, čo je? Čo vám stalo? Mami, maminečka, hovorte. Poď ďalej, Žovka. Dobrý večer. Ako ste vedeli? Po čo si prišla, vrav? Či by ste dáke bylinky pre mamku? Odrazu len padla na zem a nehovorí, nehýbe sa. Iba pozera a nežije ani nemrie. To je šťastie. Šťastie? Šťastie, že sa jej to stalo. Práve dnes. Dnes sa jej ešte dá pomôcť. Pravda. Ak to stihneš. Čo mám stihnúť? Dnes v noci, keď sa stretne starý mesiac novým, vyrastie pod brančom na šibeničnom vrchu bylina, z ktorej odvar tvoju mater zachráni. V noci na šibeničnom vrchu. Ja tam mám ísť. Ja... Avaria. Som stará. A nevládna. Ale ja nepoznám byliny. Túto poznáš. Je jediná. Ač nie je vysoko nad ostatnými. A je belasá ako tvoje oči. Dobre, dobre. Ešte nám dones. Ale počkaj, platiť. Reči si mal plno, platiť. Čo mi to dodávaš? Ja už mám také zbyt. Viem, že nemám. Ja ti zaplatím. No čo je? Mne to niekto zaplatí. Nalej mi. Počuj, mal by si ísť domov. Mal by si ísť domov. Vykaj ho! Bíjaš žiaľ. Žiaľ? Skôr habu. Nie je to bohvie, čo vidieť si syna na pranieri, čo? Radšej na pranieri. Na kútej. Tvoj! Keby môj Juro nechcel, tak nesedí na pranieri. A môj Juro je taký mocný. A je bosorku potkuje. Čeli ste! Vraj bosorku! Leže ktorú? Po svete ich plno beha! A každú by bolo treba oznať. Tak! Aby sme vedeli, kto nám škodí. Áno! Keby zloba vyzerala ako sova v noci, každý by jej čiernu dušu spoznal bez pomoci. Choď za starým, jemu to zaspievaj, dobre? Nech zaspieva starému! Ťažká je doba, zloba je zloba, zvonku je ako kveť, v srdci sa schová. Ja by tú dobu, aj zlobnú zlobu, podiahol za nohu až do hrobu.
keby zloba vyzerala, jak má vyzerať. Dal by som jej krestu, škraňu, kopnul ju do gatí. Ale že sa nosí pyšne, jak pávica v raji, nespoznáš ju, naletíš jej a raz, dva si v háji. Kaška je doma, zloba je zloba, zvonku je sa, veď v srdci sa schová. Ja by tú dobu, aj zlobnú zlobu, potiahol za nebu až do hrobu. Vraj pozorku pod kul! Počujete ma? Pod kul! Vítaj, kamarát. Poďme sa za mňa, nehambíš? Hambím? Zošalel si. Vary si nemyslíš, že ja... Vedia... Aj tak je to úplne jedno. Nepustia ťa. Richtár sa bojí veliteľa. Ty si bol za mňa prosiť? Prosiť? Nepáči sa mi tu. Hoci ten nápis je výstižný. Čo je tam? Nikdy som si ho príliš nevšímal. Nikoho nevolám, každého príjmem. Pohostinný. Ty, Juraj. Čo keby som ti sem doniesol pivo? No nemrať sa, do rána vydržíš. Nemôžem tu stať do rána. Ale prečo nie? Sľúbil som Žofii, že dnes večer prídem a prinesiem jej prsteň. Nemôžem. Žofii? Ale veď ona počká. Veď ak ťa má rada, pochopí. Ty nechápeš. Juro, Juro! Nemôžem! Dal som jej slovo. Počúvaj, ale... Sľúbil som! Juro, Richtár povedal, že tu musíš stať až do rána. Skôr ťa nepustí. I pozri. Juro. Juro, Juro. Neblázni, človeče! Ak ťa chytia, pôjdeš rovno do temnice. Juro! Čo si to vyviedol? Sám sa pustím. Juro. Juro. Juro, čo to robíš? Pôjdeš do temnice, Juro! Ale najprv idem za Žovkou. Sľúbil som jej prsteň. Juro! Juro! Juro, stoj! Juro! Počkaj ma! Juro! Čo je vám? Mama! To ste vy? Čo tu chcete? Žovka. Je, kde? Čo sa jej stalo? Mama prišla z ulice. Padla a odtedy nič nehovorí. Ani sa nehýbe. A Žovka... Žovka. Žovka je kde? No čo je s ňou? Išla za starou Štrbkuľou. Za Štrbkuľou? A na čo? A aby jej dala nejaké byliny. A ona jej poradila. Čo? Čo jej poradila? Poradila? Aby šla pod branč. Na Šibeničný vrch. Teraz v noci sama. Všade sú sami Turci. Keď tá bylina kvitne len dnes v noci. A mamka... Privediem vám ju, mama. Idem za ňou. Idem s vami. Ty zostaneš s materou. Ja pôjdem. Sám? Pôjdem s tebou. Tak poď. Podaj sa, Idak, pošlem tam šíp. Keže stýne, ďalka. Nestrílaj, chytíme ju. Jala, jala! Jala, sol! Jala, jala! Jala, sol!
Oklamala ma. Potvora. Ani kvapka nedodržala slovo, beštia. To ty si nedodržal slovo, starý. A ja? Ale ja... Kto hovoril v krčme o podkutej bosorke? Ja som... O bosorkách som hovoril, to je pravda. Ale o tebe ani slovo. Tvoje šťastie, ty somár. Čo si to? Prsteň máš? Nie. Ešte som ako si so synom nestihol... Ak mi neprinesieš ten prsteň, neprestane ju ľúbiť. Ale... Neprestane, aj keby ju nikdy už nemal vidieť. A keď ju neprestane ľúbiť, ja sa nikdy nezbavím tohto tu! A potom sa tras pred mojou pomstou. Chcem ten prsteň! Bože môj. Bože môj. Bože môj. Do čoho som sa to zamotal? Do čoho som sa to zamotal? Bola tu! Isto tu bola. Toto je jej šatka. A ty čo tu? Ako to, že nie si pri materi? Bola tu. Aha, ale kvet neotrhla. Asi nestihla. Boli tu Turci. Turci. Juro, kam ideš? Idem si ju nájsť. Počkaj, sám? Juro! Juro, spamätaj sa! Počkaj ma! Počkaj! Hej, počkajte ma! Aga! Marhaba, Aga! Marhaba! Všetko v poriadku? Všetko je v poriadku. Všade je pokoj. Žiadne cisárske oddiely. Oddychnite sa. Počkaj, Aga, pozri sa. To je úlova. Kto teda je? Krásavica. To je to? Dievča, našli sme si ju pri šibenici. Vy ste si našli? Modrooká ďaurka. Také má Gazi Husein Paša rád. Bek Mustafa bude mať radosť, keď mu ju môžem odozdať ako dar. Aha, odreďte ju, ku mne dostanú. Nie, nie, ja nechcem. Neveriaca suka. Nemeca, poď. Potrebujete pomôcť. Jurko, pomôcť. Žovka. Pomôcť. Sipohanský. No a čo teraz? Čuš! Čo keby sme ju... Aga už mi dal príklad. Ale radšej čaj. Možno Aga spomenie pred bebom, kto ju našiel. Nepoznáš Agu? Ste tu všetci? Nie, aby sa tej ďaurky niekto dotkol. Je to dar. Vieš dobre, Aga, že tvoje príkazy sú pre nás posvetné ako písmo Koránu. Počul si? Určite je tam. Dáš si čaj, Aga? A teraz hovor ty. Čo si zistil?
Je to tak, ako si predpokladal, Aga. Generál tých kresťanských psov s 300 vojakmi opustili mesto. Mabelci! Išli si vysvedcovať svoju novú pevnosť. A Nitra má o 300 obrancov menej. A ostatní sa povalujú po krčmách. Opití podpísaným prímerím. Nitra nemá žiadnu ochranu. Počkáme na našich. A podvečer zaútočíme na Nitru. Dobre hovoríš. Beg Mustafa. Neuznáva žiadne prímerie. Pravda je! Počul si to? Čo budeme robiť? Adam. Áno. Choď nazad do Nitry. Vyhľadaj veliteľa Španka a povedz mu, čo sme tu počuli. A ty? Ja si idem po Žovku. Sám? Pari, si nemyslíš, že tento sopliak ti nejako... Matúš mi pomôže. Ako? Ako ti on môže? Zdržiavaš sa, veliteľ musí dostať tú správu čo najskôr. Zmizni už. Tomáš, ide sa ti. Vládneme to. Máme to, čo chýba Ďauro. Disciplínu a bojového ducha. Mali by sme počkať na kanóny. Trúfaš si rozohnať ich kone? Samozrejme. Tak ich rozožeň. Na jedného vyskoč a upaluj kade ľahšie. A ty? O mňa sa ty neboj. Prídem aj so Žovkou. Tak, ideme na to? Zaútočíme hneď zajtra. Počkáme na náš oddiel a podvečer, keď to budú najmenej čakať. Je nás málo, prekvapíme ich. Vy najlepšie viete, kde je opevnenie najslabšie. Tak je. To bude Beg Mustafa pozerať. Správne, Aga. Jeden výzvetný oddiel dobije celú Nitru. Keď sa to dozrie, Paša, povýšia ťa, Aga. A vás so mnou. Na juhu sú hradby najslabšie. A my sa utočíme práve tam. Presne tak. Dostaneme ich. Malo, my sa ich nedajíme. Hio. Môj kôň! Ukradli môjho kôňa! Okamžite mi ho privedte sem! Tam je! Počuli ste! Kde si bol? Volala som ťa! Už bude ráno a ty si povedal, že prídeš večer, verila som ti. Ale Žovka, veď! Ja som vedela, že neprídeš, že ma neľúbíš. Žovka, prvo, čo už začína? A čo, nech nás počúra, že si nech kutúrka ako plakať pre teba, počuješ? Žovka, prvo, čo už? Stráže! Turci! A podpísané prímerie, to vám nehovorí nič? Na vlastné oči som ich videl. Ale prosím vás, v pohraničnej oblasti ich môžete stretnúť za každým stromom. Na vlastné uši som počul, ako sa chystajú na Nitru. Zmobilizujte svojich vojakov! Vojsku tu velím ja. A ty, hlava učená, ty nešír paniku. Lebo skončíš na pranieri ako ten tvoj kamarád, ale ty sa z neho nedostaneš. A jeho chytím tiež. Na neho pošlem svojich vojakov a nie na tých tvojich vymyslených Turkov. Odchod. Nechcem ísť nazad do Nitry. Nechceš? Prečo? Lebo ma neľúbiš. Sľúbil si, že ma prídeš vypýtať. Hm.
Tu pred Bohom sa ťa pýtam. Láska moja. Chceš sa stať mojou ženou? Lebo ťa tu naozaj nechám. Bože môj. Otec. Bože môj. Otec. Prečo nás tak treseš? Poď. Bože môj, Bože môj. Bože. Otec. Juro. Otec. Jurko. Otec. Jedna pohroma za druhou. Dobre, že si prišiel, čo by som si ja bez teba počul. Dobre, že si prišiel. Prišiel, otec. Otec, prišiel. Áno. A nie sám. Otec. Čo do mňa chceš? Čo do mňa chceš? Chcem. Jurko. Prosím. Aby ste položili ruky na naše hlavy a požehnali nám. Nikdy. Otec. Nikdy! Tá kliatba je tvoja. Počkaj. Táto kliatba je v tvojich rukách. Už rozumiem. Nikam nechoď, vydrž. Teraz už rozumiem. Jurko, máte moje požehnanie. Otec. Žijte spolu šťastne. A milujte sa až do smrti. Tuším, je tu prvá búrka. No nie. Musím ísť domov za mamkou. Žovka. Neviem, čo s ňou je. Počkaj, Matúš je isto pri nej. Nechoď, Žovka. Choď, dieťa moje, choď. My si po teba prídeme. Juro. Ale otec. Teba čaká veľa roboty. Bol tu Adam. Vraj Turci. Viem. Sa na nás valia Turci. Môžete oheň rozložiť. Dobre, synak. Mamka. Mamenička, žijete. Cerenka moja drahá. Deti moje. Pred chvíľou sa prebrala. Tu bylinu som jej sám priniesol. Ty? Aj odvar som uvaril. Si ty už hotový, chlap? To som. A Jura máš kde? Kde by bol? Vo vyhniku je meče. Idem za ním. Idú na nás Turci. Matúš! Idem mu pomáhať. Napite sa. Mamenečka... Budem sa vydávať. Keď nás nebudú brániť vojaci, budeme sa brániť sami! Nemáme dosť zbraní. Na jaké sa nájdu? Tak. Počúvate, chlapi. Musíme zadržať prvý nápor. Keď vojaci zbadajú, čo sa deje, tak sa pridajú k nám! Nebudú čakať na veliteľov rozkaz. Keď nebudú pripravení oni, budeme pripravení my! Vo víno pále močka, ty mi kúpal žili, ty sa Turci v našom kraji rána nedožili. By som pevne meč svoj stisol, keď dôjde k tej vojne, kurek ako šito sľahne, nech ich sľahne hojne. Nech ich sľahne hojne! Kurek turčí, poturčuje, však má milá, má miluje, nech ma ľúbi viac! Nech ma ľúbi viac! Tisíc ráz sme pokorili, aj teraz pokoríme žltý polmesiac. Žltý polmesiac! Teraz už viem, prečo chcú zbúrať dolné mesto. Prečo? Postavia hradby a budú sa za nimi skrývať!
pivo, víno, pálen močka, dolu hrdlom steká. Nech sa Turek v krvi kúpe, červená je rieka. Ach, má milá, poceluj ma, než na vojnu pôjdem. Nech nad Turkom zvíťazíme, nech ti naspäť pôjdem. Nech ti naspäť pôjdem! Turek turčí, poturčuje, však má milá, ma miluje. Nech ma ľúbi viac! Nech ma ľúbi viac! Tisíc ráz sme pokorili, aj teraz pokoríme žltý polmesiac. Žltý polmesiac! Chlapi, píďte, píďte, to je na môj rováš! Turci! Turci! Čo? Už idú! Videli sme ich na hradbách! Poďme, chlapi, berte zbraň v palice! A na hradby! Čo je ostatní? Poďme, chlapi! To je tých žltých psov! A čo stojíš? Hýb sa! No počkaj. Na, tu máš, choď. No. Ako dobre, že vojaci majú väčší med ako žolc. Ja im dám. Poďte hore na hradby, ja idem k Jurovi po večer. Poďme rýchlo. Už sú tu, ideme s chlapmi na hradby. Zburcovali sme celé mesto. Chytaj, kamará. Robil som ho pre teba. Je krásny. A ja? Ty zostaneš tu. Ale Juro! Poď! A ja? Čím budem bojovať? Tu máš, chlapče. Zoberiem aj pre druhý. Vezmi všetky. Počkajte ma! Počkajte ma! Držte sa, chlapci. Držte sa. Vráťte sa, budám to viac sol!
potom som sa oženil.